Čaute, čaute, tu je George. Prišiel ten čas, kedy vám chcem povedať mojich top neviem koľko seriálov. Dostal som otázku, že či niekedy spravím aj seriály, keďže teraz nemáte čo pozerať podaktúri. Tak reku, že fajn, seriáliky ja milujem, takže poďme na to. Ono, takto, ja mám rozpozeraných mŕte veľa seriálov, mŕte veľa som ich už dopozeral a ten môj rebríček, on sa akože mení, hej. Posledný rok som síce seriály menej pozeral, ale moje začiatky na strednej to som si išiel. Nie, nebudem sa učiť biológiu, radšej si dám seriálik. Účtovníctvo, radšej si dám seriálik, no potom to tak aj dopadlo, ale nie, no. Mám tu napísaných 8 seriálov, ale akože poznám ich viac. Aj som ich možno videl viac, ale toto sú také moje topky, ktoré vám určite odporúčam. Začneme od posledného miesta, aby to nebolo hneď také, že dobre, toto je tvoj top seriál a koniec, vypínam videjko, čauko George, pa pa pa. A like zabudne dať, či odber, či zvonček, takže klikaj tam teraz hneď. Takže nenútim ťa, hej, len to ako vieš, ako youtuber to poviem, lebo môžem, hej. Na 8. mieste je seriál Timeless. Milujem sci-fi seriály a toto je jeden z nich. Tento seriál ma zaujal tým, že ide tam o to, že je taký typek, ktorý cestuje v čase do histórie, teda späť v čase, aby pomenil nejaké veci, o ktorých ste sa možno učili v dejepise. Je tam nejaká zapletka s nejakým Rottenhaus, ale také gro. Čo ma zaujalo na tomto seriáli je, že sa tam nachádzajú také tie historické udalosti. Napríklad hneď v prvej časti tuším pád tej vzducholode Hindenburg. A vlastne tam vidieť, že vlastne veci sa zmenia, keď sa aj daná udalosť zmení. Napríklad keby ten Hindenburg nevybuchne, tak sa niečo stane, hej, že skutočnosť, táto realita by vyzerala inak. Tak to sa mi tam mŕte páčilo, že proste boli tam takéto tie udalosti, alebo Abraham Lincoln, Bonnie a Clyde. Keď máte trošku radi históriu a nejaké to scifičko, tak Timeless je určite voľba pre vás. Ja som skončil na prvej sérii síce, ani som ju tuším nedopozeral, pretože vtedy to bolo také divné, že dlho nebola časť. Potom som už ani nemal čas, ani sa mi nechcelo, jedno s druhým. Chcem sa k tomu teraz dokopať, lebo ešte to má druhú sériu, tak som zvedavý, že ako to bude pokračovať. Na 7. mieste je sitcom Teória veľkého tresku. Myslím, že nemusím nejako predstavovať, väčšina z vás tento seriálik pozná, ale kto nepozná, tak predsa len. Sú tam takí typci, taká typkyňa, sú to nejakí vedci, nejaký inžinier tam je. Je tam strašne premudrelý typek, ktorý machruje, že aký je múdry. A keď sa títo typci a typkyňa dajú dokopy, tak z toho vzniknú veľmi zábavné situácie. A ako je to fajn seriál, že pobavil som sa na tom. A ešte som to nedopozeral samozrejme celé, som asi na nejakej 5. 6. sérii. Tento seriál už skončil, ale akože tuším, že to má 10 sérií, čo je dosť. Takže ak sa chcete zabaviť, tak určite si pozrite. Na 6. mieste je seriál The Last Man on Earth, teda posledný chlap na Zemi. Tento seriál som dopozeral včera, po dlhej dobe, pretože konečne som sa k nemu dokopal. Je to taký zvláštny seriál, je to komédia, hej, to vám poviem hneď, že to je komédia. Tam som sa tak narehotal, hlavne na tých prvých dvoch sériách. Tie posledné dve boli také miestami o ničom. Stále tam bolo niečo, čo ma nutilo to sledovať ďalej, pretože chcel som to dopozerať, hej, to bola prvá priorita. Chcel som vedieť, že ako sa ten dej ďalej vyvinie. Ide o to, že na Zemi je nejaký vírus a je tam len jeden muž zo začiatku. Ten typek tam robí všelijaké kraviny. Napríklad kúpe sa v bazéne, ktorý je naplnený alkoholom alebo džúsom, alebo nechá vybuchnúť auto a takéto veci. A postupne tento muž stretne ďalších ľudí a spolu tvoria nejaký tím, už sú akoby rodina a je to také zábavné dosť a také zaujímavé, že akoby možno svet vyzeral, keby tu je nejaký vírus a väčšina ľudstva zomrie. Akurát ma mrzí ten koniec, do faka tam, tak oni zrušia seriál a nechajú tam taký otvorený priestor. Ale čítal som si to vysvetlenie, takže je to ako tak objasnené, že dobre, stačilo mi to ako tak, ale vrelo odporúčam, ak sa chcete zasmiať dobre, tak pozrite si tento seriál. Avšak upozorňujem, tá tretia, štvrtá séria, no, aby vás neodradila. Na 5. mieste je seriál
kravaťáci, teda suits. Raz si pamätám, to som tuším ešte na základnú chodil, neviem ani poriadne. Tuším som ešte na základnú chodil, bol som deviatak, neviem. Som videl upútavku v telke, že bude nový seriál Kravaťáci. Ja reku, že ty kokos. Tipci v oblekoch riešia tam nejaké právo, sú to nejakí tí právnici, že toto budem sledovať, to je mŕte seriál. Hneď som z upútavky usúdil. Tuším, odvysielali len prvé dve série. A potom už ďalšie nie, a reku, že halo, ja to sledujem, halo. Tak som si to našiel na nete, pozeral som to, je to mŕte seriál, proste je to takom právnikovi, ktorý zo začiatku nebol právnik, ale riešil niečo s drogami a dostal sa na pohovor, kde ho zobrali, pretože mal dobrú fotogenickú pamäť a pamätal si nejaké veci ohľadom práva. A postupne tam ďalej riešili takéto prípady. Zo začiatku som si myslel, že to bude tak, že čo diel, to nejaký prípad, ale ono sa to tak naťahuje, hej, že je tam nejaká väčšia zápletka, ktorá je na 4 časti a tak ďalej a tak ďalej. Neviem teraz ani, koľko sérií to má, tuším, že 6. séria teraz beží, neviem. 9. Ja som prestal, už ani neviem, asi na 6. 7. fakt neviem. A chcem to niekedy dopozerať. Ako je to zaujímavý seriál, miestami je to taká komédia tiež, ale je to také, je to dráma, hej. Povedal by som. Ide tam hlavne, hej, o to, že vžijete sa do tých postav, obľúbite si tie postavy a tak sa to vlečie. Tento seriál tuším tiež teraz skončí. Keď odvysielajú tú poslednú sériu, tak je asi koniec. Na 4. mieste, ľudia, je jeden z top seriálov, dal som ho na 4. miesto, pretože na tých ďalších priečkách mám trošku lepšie seriály, avšak tento je mŕte. Je to miniseriál, počkajte, ja som si ten seriál napísal z pamäti, tuším, že sa tak volá, aha, zle som si ho napísal. Seriál sa volá 11-22-63. V jednom čísle som sa pomýlil. Premakaný seriál, hrá v ňom James Franco. Seriál ma zaujal tak, že opäť sa cestuje v čase, ale nie až tak často. James Franco je učiteľ a buď jeho známy, alebo je to jeho rodina, neviem teraz, mu povie o tom atentáte, ktorý bol spáchaný na Johna F. Kennedyho. Tam ide o to, že on sa má vrátiť v čase a zabrániť tomu atentátu, aby sa neuskutočnil. Pretože ten známy mu povedal, že keby ho nezabijú, tak Amerika by bola teraz na lepšom mieste. A je to mŕte seriál, napínavý jak hovado, krátky. Je to miniseriál, takže je krátky. Ale podľa mňa to úplne stačí. Čoraz viac preferujem miniseriály, pretože nie je to zbytočne dlhé, nie je to na 300 sérií, ale je to vysvetlené všetko v pár častiach a užijete si to úplne. Takže toto je mŕte seriál, určite si ho pozrite. Tuším, že sú tam 50. 60. roky, čiže krásne vidíte tie staré autá, hudba, oblečenie. Na 3. mieste, ľudia, je podľa mňa veľmi známy seriál, ktorý ste možno sledovali aj vy, alebo ste aspoň o ňom počuli. Prison Break. Útek z väzenia. Keď som bol malý, tak si pamätám, že tento seriál mŕte dávali v telke. Ale vtedy som to nejako neregistroval. Potom som videl, tuším, jednu upútavku na to, keď som išiel nejaké DVDčko pozerať. To som tiež nejako neregistroval. Raz som pozeral telku a dávali tam, tuším, 5. časť, alebo neviem. A mňa to tak strašne zaujalo, že som sa rozhodol, že idem si to pozrieť. Viem, že ten seriál bol veľmi sledovaný, tak reku, že dám tomu šancu, idem na to. Ľudia, toto bola jazda. Prison Break, to bola taká jazda, to bol mŕte seriál. 4 série to má, to je ten starý Prison Break. Teraz, minulý alebo predminulý rok natočili ďalší Prison Break, čo teda pokračuje, to sú tuším 2 série, alebo len 1, neviem teraz. Ja teraz viac menej hovorím o tých starších dieloch Prison Breaku. Ide tam o to, že sú dvaja bratia, z toho jedného zavrú do väzenia za to, čo nespáchal. A jeho druhý brat, ktorý je na tom celkom dobré, hej, darí sa mu, sa o tom dozvie a rozhodne sa zachrániť ho. Tak spácha nejaký zločin tiež, náročky, aby ho zavreli tam, kde je on a postupne sa ho snaží zachrániť. Nebudem vám ďalej hovoriť, pretože to určite stojí za to pozrieť si to. To je taká dráma, také napätie, tam tie časti končili tak, že čakáš a zrazu koniec a je, že hneď ďalšia časť, pozerám. Zase to tak ukončili. Ja som normálne dal za deň aj 5 častí.
to bol mŕte seriál, to bola jazda jak hovado. Čo sa týka tých novších dielov z Prison Breaku, tak boli tiež dobré. Ľúbilo sa mi, že to bol sequel, teda pokračovanie. Už je to také zbytočné, by som povedal, už také naťahovanie. Poviem vám len toľko, že bol som spokojný s koncom. Normálne je, že taký balzam na dušu som mal, že bol som spokojný. A čo som počul, teraz tuším, zase majú točiť ďalší Prison Break, ako ja už som taký, že nie, nekážte to seriál. Ale tak som zvedavý, no pozriem si to, ak to bude, neviem, možno nemá byť nič, len som zle čítal. Lebo ja už neviem, čo tam chcú akože riešiť ďalej. Na druhom mieste je seriál, ktorý podľa mňa je seriálom tohto roka, a to je Černobyl. Černobyl je miniseriál od HBO. Keď som videl trailerík, hneď som vedel, že to bude šupa, pretože ja milujem také katastrofické filmy, zvlášť milujem veci s Černobylom. A keď som videl, že má byť miniseriál, tak reku, že to chcem vidieť. Ja som si ten trailer púšťal dookola, že to je jaká pecka. A normálne to aj pecka bola. Veľa ľudí to sledovalo. Má to vysoké hodnotenia, čo som mŕte rád, pretože ten seriál si to zaslúži. Je to o katastrofe, ktorá sa odohrala. Je zaujímavé sledovať, ako sa to tam vyvíjalo, hej, takéto behind the scenes. Možno sa dozviete o veciach, o ktorých ste možno nevedeli, ako to vyzeralo v tom vyšetrovaní a podobne. Čo sa smejem, je, že Rusi vraj neboli spokojní s týmto seriálom, tak natočili svoju verziu, že kde má byť na vine nejaký agent CIA. Haló, ja som videl trailer, ani som ho tuším nedopozeral, však to je také, to je smiešne normálne. Takže určite si pozrite Černobyl, stojí to za to, ľudia. Na prvom mieste je pre mňa seriál seriálov, to ja neviem, či niečo niekedy prekoná, možno hej, ale Black Mirror. Nie, o čom. K Black Mirroru som sa dostal tak, že mi písal bratranec, že teraz sleduje nejaký seriál, že to je mŕte, že mám to skúsiť. Ja reku, že no dobre, pozriem si to niekedy. Pozrel som si prvú časť, tá má tak trošku, že dobre, celkom divné, ale jak som si pozrel ďalšie časti, tak normálne ja som bol úplne, že out. Každá časť je o niečom inom, v každej časti hrajú iní herci, ale to je tak mŕte seriál a tak pravdivý. V tomto seriáli sa ukazuje technológia, keď aj politika alebo iné veci, ktoré sa môžu reálne stať, ba už sa dejú, a tam to je tak mŕte spravené, že na začiatku vy si poviete, že wow, to je aká pecka, to chcem. V strede sa to nejako pomieša a na konci časti si poviete, že no tak ja toto nechcem, aby sem došlo. Abo ja nechcem, aby sa toto stalo. Proste ja som bol no comment, ja som bol úplne odpálený po každej časti. Dve časti boli také, ktoré ma ako dosť vyviedli z miery. Určite si to pozrite, ľudia. Avšak povedal by som, že ten seriál je asi od 15, neviem, lebo je to také silné miestami. Sú tam emócie, dráma, napätie. Nechutné to je niekedy. Zaujímavé, ako sa dokáže technológia obrátiť na to zlé. Proste je to také, hej, že ako keby sa pozeráte na to zrkadlo budúcnosti. Ono sa to volá v preklade, že čierne zrkadlo. A je to také, no, že súvisí to s tou budúcnosťou, súvisí to s tou skutočnosťou dneška. Mŕte seriál, ľudia. Pre mňa zatiaľ topka najväčšia. Som zvedavý na vaše seriály. Napíšte dole do komentárov, ktoré seriály obľubujete vy, ktoré ste videli, ktoré chcete pozerať. Jednoducho rozpíšte sa, ako viete. Ešte taký bonus vám dám na záver, to ako to musím spomenúť. Keď som bol menší, tak telke, Disney Channel, Kúzelníci z Waverly boli napríklad, H2O, Stačí pridať vodu, Špionky, mŕte seriály, takže aj to si pozrite, keď tak. Ja si teraz idem ešte H2O. Som nevidel všetky časti, tak si idem pekne. Sice teraz som dal takú pauzu, ale chcem to dopozerať. Phineas a Ferb je tam napríklad ešte. Takže taký malý bonus odo mňa na záver. No a ak sa vám páčilo toto video, ľudia, tak určite klikajte na like, zazdieľajte kadiaľ tadiaľ, klikajte aj na odberík. Zvonček som nechal v druhej izbe. Klikaj na zvonček. Jau, jak mi píska v ušiach. Jojojoj. A užívajte život, ľudia, naplno. Majte sa krásne. Ahoj. Kamera, musím ťa pochváliť. Vydržela si až do konca. Tak to má byť.